150 g rýžovej kaše. 160. Tak. Potrebujem dneska 650 g bielkovín, či bielkovín sacharidov. A momentálne som na 440-450. Mám už doliať tú vodu. Toto sú moje spôsoby, takto si ja robím rýžovú kašu, aby ste to videli. Vždycky čo najviac vody, lebo ja mám rád takú riedku. Väčšinou sa mi to tak dojebe, že sa mi ručky spravia, ale to sa aj tak rozpustí. Lebo táto kaša je vynikajúca. Vody, to je aj môj sponzor. Dobre, takže 20 g proťaky som chcel ešte do toho dať. Dal som 23. Dáme 80, to stačí. A ešte jedna ingrediencia, čo to ide do toho. A ešte škorica, opica škorica. Dobre, to by sme mali. Tu máme kašu.